Pozdravujem krásnu vašu televíziu, nádherný vašu 24-ku report. A chcel by som sa tak trošku vyjadriť, alebo terajšie obdobie celé planety je bohužiaľ neprebudené. A ja by som mal záujem prebudiť ľudí. Ale cítim, že v ľuďoch sa prebudzajú tie gény našich predkov. A tie gény vlastne spôsobia prebudenie a zmeny našej krásnej, nádhernej planety. A to si prajem aj ja. A preto chcem kandidovať za primátora mesta Bratislavy. Mesto prebudí, mesto bude nádherné, živé, ľudské, občianské. A môj názov, môjho názvu ako Andrej Palacko, občanológ, aké ešte nikto na planete nevymyslel. Takže občania, zapamätajte si môj názov, aký nikto ešte nevymyslel. Občanológ, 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 občanológ. Dobre, Andrej, povedz, nerozprávali sme spolu nejak od zimy. Čo sa podľa teba zmenilo na Slovensku v situácii občanov, v ekonomike a podobne? Ako to vnímaš? Je to lepšie, horšie, stagnuje to? No, som šokovaný z médií, lebo médiá tvrdia, že sa niečo polepšilo, že sa akože niečo tvorí, sa niečo a tak ďalej. Ale ja to považujem za mŕtve, lebo jednoducho, bohužiaľ, absolútny žiaden majetok národný, štátny, vlastne už občania Slováci nemajú. Absolútne nemajú už ani len vzduch, ani vodu. Nemáme už nič ako národný majetok. A ja si myslím, že tieto informácie o ľuďoch, ktorí vlastne si neuvedomujú, že vlastne tento celý systém je protiľudský, zákony sú protiľudské. Nemáme ani jednu fabriku, nemáme jednu banku, zdravotníctvo. Farmaceutický priemysel skutočne už bude zabíjať ľudí, jak som to aj hovoril v médiách. Strašne veľa je rakovín, strašne veľa je chorých ľudí, strašne veľa umieram, strašne veľa mladých ľudí. Strašne veľa mladých ľudí je na psychiatrických liečebniach. Mladí ľudia začnú byť chorí. A to je práve, by sa mali uvedomiť. A chcem napríklad pomôcť miliardárom, a chcem pomôcť otrokom a chudobným. Lebo miliardár, jednoducho, keď majú fabriky, ktoré sú vlastne vyrábané rôzne produkty z našej planety, čo patrí vlastne ten materiál nám. A keby sa tí miliardári prebudili a povedali by, že ako napríklad mne by stačilo 1 milión eur na môj celý život. 1 milión eur. A keby si uvedomili miliardári, že keby im stačili len milióny a nehali by si len milióny a tie miliardy našej planety by nehali ľuďom, tak budú tí milionári, bývali miliardári by boli šťastní, lebo oni sú naozaj napríklad strašne chorí ľudia. Tí miliardári a milionári sú veľmi chorí ľudia, oni nemyslia, nerozmýšľajú, nemajú zo života absolútne nič. Oni sa napríklad ráno zobudia o druhej, o tretej a chodia po chodbe ako neurotickí. Proste oni už nežijú normálne, je to miliardári ani milionári. A preto im chcem pomôcť, aby si uvedomili, že im stačia milióny, miliardy nech dajú ľuďom a budú šťastní oni, budú šťastní aj občania našej planety. To je škoda. Si si istý, že by boli šťastní, keby tie majetky rozdali, alebo si to len myslíš? No lebo každý, kto odíde z tejto planety na druhý svet, tak nebere so sebou nič. Čiže tie milióny pre tie ďalšie generácie rodiny, ako aj fabrika a tak ďalej, to ostáva, ale tie obrovské miliardové príjmy, na čo sú im? To sa nedá minúť, to sa nedá nikdy v živote. A to vlastne oni okradajú túto planetu a ľudí, tých pracovníkov. Lebo na čo má jednu fabriku, ak niekto vlastne, tak mu stačí 20%. 80% nedá ľuďom. A bude šťastný. Tí ľudia budú pracovať, budú nádherní, nebudú krádnuť, nikto nebude nič. Tak ako to robia dneska politici a majitelia bank. Takže myslím, že to by bolo krásny projekt, ak by si sa zobudili, prebudili miliardári a milionári. Dobre, zatiaľ máme za sebou v podstate významné voľby do VUC. Na post prezidenta krajiny. Ľudia sa neprebudili ani vo voľbách. Myslíš si, že nehľadia teda na tých miliardárov, dokážu sa prebudiť na Slovensku ľudia, keď teda vieme, do akej situácie sa veľké množstvo z nich dostáva?
No, ja si myslím, že bude to trošku trvať dlhšie, ale verím, jak som spomínal, tie gény mladých ľudí sa prebudzajú. A hlavne si myslím, že tí miliardári, oni pomáhajú jednoducho takým nominantom a tí, ktorí jednoducho kandidujú na rôzne funkcie, či sú to už poslanci, primátori, starostovia, ministri, poslanci. Máme 23 tisíc poslancov na Slovensku, jak tak tomuto už absolútne ja nerozumiem. Je jedno mesto, ktoré pozná celá planéta, má 15 miliónov ľudí a je tam len jeden primátor a pár poslancov. Naše v podstate mŕtve rozkanuté mesto má 400 tisíc. Máme tu na prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý obvod, čo je tragédia. Stovky poslancov a títo jednoducho starostovia nič nerobia. Tu stačil jeden primátor, na ktorý idem kandidovať, aby som pomohol tejto krajine, aby som pomohol tomuto mestu. Ja som sa tu narodil, ja tu milujem toto krásne mesto, ale je v katastrofálnom stave. Tu už nič nefunguje. Komunikácie, zdravotníctvo, školstvo, materské školky, škôlky, jednoducho potravinársky priemysel. Ja keď budem primátorom, tak jedno z tých stoviek mojich projektov, čo urobím, okolo Bratislavy budem robiť nádherné kraviny, ovčiarne a budem tu pestovať pre našich bratislavčanov zdravé mlieko, zdravé syry, zdravé maslo, zdravé jogurty a to bude nádhera. Treba si však uvedomiť, že z ústavy vychádza, že štátna správa a volení funkcionári vo všeobecnosti môžu robiť to, čo im zákon ukladá. Nemôžu robiť nejaké veci nad rámec zákona. Myslíš si, že tieto veci by boli požehnané od poslancov a že by to bolo v súlade so zákonom? To je pekná otázka, zaujímavá. Ja si myslím, že poslanci, ak by sa prebudili aj voči svojim deťom a voči svojim ďalším potomkom, ktorí budú trpieť, budú mať neuveriteľné problémy ich deti aj potomkovia, tak aby si uvedomili, že naozaj ten život je strašne krátky. Veľmi krátky a ja si myslím, že keby sa im to vysvetlilo, že tie zákony sú vlastne protiľudské, všetky zákony sú protiľudské, aby sa zmenili, aby to boli ľudské zákony, mierové zákony, protikriminálne zákony, proti krádežiam, zločinom a vrahom, ktorý jednoducho tu nás sa krajne a to není dobré. V Nemecku ako ja, nemecký občan, jednoducho tam, keď si niekto kupoval niečo drahšieho, nejaké auto, alebo čo musel dokadovať, odkiaľ mal príjmy. Tu nám majú ľudia, niektorí, čo boli vo vládach a jednoducho miliardy a ja som mal trestné stíhanie za 20 euro a tu na jednoducho sú rozkladnuté miliardy, to nerozumiem ja. To je škoda. Život je krátky, ja som tiež jeden z mála občanov planety, ktorý toto pohovorí. Život je veľmi krátky a preto som sa nazval a vymyslel nový názov občanov. Andrej, máš zaujímavé nápady, rozhodol si sa kandidovať, no občania budú mať šancu dokázať, ako pochopili to, čo hovoríš a čo sa budeš určite v kampani snažiť prezentovať, takže držíme palce. Ďakujem.